Takže nazdar, je to Pierre, Mist Survival. Ideme to teda skúsiť, na nejakú seriku dáme pravda novú hru. Boli už nejaké updaty, myslím si, že updaty chodia skoro denne momentálne. Preto ani neviem, aká dlhá séria sa z toho podarí, kým nám ten nejaký update dodrbe save. Každopádne, ale chcel by som sa pozrieť trošku hlbšie do tej hry, čo sa tu dá robiť. Ja už som to trošku skúšal aj mimo kameru a je to dosť hard, no. Dobre, tento spawn som mal, keď som to skúšal. Čo pozerám po update-och, zatiaľ nič nové v tomto tutoriáli, takže na to sa vysrieme. No a poďme hneď do toho. Tento spawn som dostal, keď som to testoval a rovno za zadkom sa mi spavnul medveď. Dodrbal mi hnaty, rozdriapal mi ksicht. Tuto za kopcom je taká chata. Stihol som dobehnúť do chaty. Bola tam sekera. Tak som ho cez dvere nejako dodrbal, ale tu bol kameň a už je preč. Cez dvere som ho nejako dodrbal, ale zranil ma tak, že som skapal. Spavnul som sa zase tuto a problém je, že keď sa spavnete, dáte si revive, tak sa spavnete so všetkými zraneniami, ktoré vám urobil. Takže kým som dobehol zase k chate, zase som skapal. Tak to bolo moje testovacie kolo, no. OK, ale poďme to skúsiť. Ja si teraz budem dávať trošku pozor. Dobre, medveď, vidím ťa. Nevidím ťa zatiaľ. Si dáme sprint k chate. Videl som tu pri tej chate to oplotenie, tak som sa bál ísť dnu. Mohol som si to ešte setnúť ako base-ku, pretože... Tak, set as base. Dobre, normálne som mal nervy teraz, pretože... Toho medvedia som absolútne vôbec nevidel, keď som sa išiel prvýkrát, tak neviem, či sa spamnul rovno na mňa. No, čo tu máme? Dokopy nič, na sedadlách nič, v kufri nič. Fajn, poďme do chaty. Výborne, sekerka. Ďalší upgrade. Dobre. Dobre, takže sekerka, hotbar 1, nôž, dvojka, pilku. Môžeme dať sem, nasrať. No a musíme ísť ďalej, pretože tuto asi nič nebude. Keď som sem bežal, videl som to oplotenie, tak som sa sem bal ísť. Preto som to bral trošku okľukou. Či som toho medveďa nágroval, alebo čo sa stalo, ale... Bal som sa, že to budú banditi. Tie NPCčka majú tu aj oni svoje tábory. A sú dosť hard, čo som počul. Loot all, jedna minúta, dobre. Medveď. Žiaden. Bože, teraz sa budem len obzerať po medveďovi, non-stop. No, chcelo by to nejaký house. No, tuto máme nejaký benzín, ale nemám kanister, aby som ho mohol vyberať. Budem zbierať zatiaľ všetko, čo to dá a... Oh, tam je. Tam je pes. Rozdriapal mi ksicht. Ďalší benzín. Loot all. Jedna minúta. Je medveď tam. No, chcelo by to nejaký house. Nejaký lepší house. Môžeme pozrieť sem. Dobre, toto je nejaká rozpadnutá chatra. Gascan, výborne, takže môžeme zberať benzín. Ono, ten Gascan sa dá aj vyrobiť. Náhodou C-Shift, ešte nie, nie, dobre. Dá sa to stakovať, maximálne 8 kusov, dobre, nevadí. Čo máš v sebe? Benzín. Tak ja to skúsim vybrať. Máme a Field Can, 5 minút, dobre, daj. Dobre. Máme nejaké 3 litre paliva. Vzadu vidím nejaký dom. Neviem, čo je lepšie. Či sa pustiť na tú farmu. Ale vyzerá to len fakt nejaká stodola. Takže to asi nejaký dobrý house nebude. Ďalší medveď. Páne Bože. Trošku obrana radšej. Ja ho skúsim obísť. Kde je? Tam.
A tuto máme nejakú vežu. No a ten medveď normálne naháňa mi strach. Počul som za sebou len dupot. A bol som rozkomásaný ruky, nohy. O, neprdni dole. Nejaký lút? Nie, nič. Dobre, tak sa aspoň rozhliadneme. Tuto ďalej sa nebude dať ísť. Ale túto chatu by som čekol, čo som ju tu videl. Dobre, poďme dole. Mal by som šetriť staminu, keď ten hajzel nabehne. Iné cez dvere, stačilo mu nejaké 3 rany, strčil hlavu do dverí. A stačili mu nejaké 3 rany a lahol. No, poviem si, mal by si šetriť staminu a bežíš tu jak idiot. Kde je ten medveď? Stratil som ho. Haló? Niekto doma? No fajn. Ale mohlo by to byť meso. Dá sa toto setnúť ako bejska? Pozerám, že nedá. Potrebujeme krabár. Páčidlo! Wow. A co? Ty vole. Tak toto nie je dobrá bejska. Ale chcem pozrieť na to páčidlo. Vzadu môžu byť dobré veci. Tak zrejme potrebujeme workbench na to, aby som si mohol vyrobiť páčidlo. Lebo tu nikdy nevidím. Dobre, kde si? Tam si. Ja padám. Hajzel. Výborne, padá hmla. Nič nemôže byť lepšie ako medveď za zadkom a zombici okolo. Hovoril som, že by som mal šetriť staminu, ale chcel by som nájsť nejaký ukryt, kým... Čo je tam hore, nejaká veža? Asi. V tej stodole budú určite zombici, takže... Slepice! Haló? Dobre, poverieme, čo sa dá. Sakra, chcelo by to nejaký house. Ten prvý spawn, čo sme mali na tej testovacej časti, ten bol fajn. Bol pri dielnici, množstvo oných, množstvo domov. Fľašu už nevezmem, som full. Ako sme na tom? Smet? Ešte nie. Budeme šetriť. Dobre, ja idem šlapať, skúsim niečo nájsť. Mal by som urobiť ešte jednu vec a vypnúť autosave. Ak by sa to náhodou nejako hlupo buglo, nech to má len môj manuálny save. Dajme si... Dá sa to saveovať? Save. Áno, dobre. Lebo to bolo dosť bugov zo začiatku. No, tuto v tomto dome bude ich určite jak nasrané. No, na hmlu to nevyzerá, tam sú psi. Dobre, s nimi zatiaľ radšej sa nezahrávať. Idem pozrieť. Tak tuto máme nejaký dobrý stav. Kacek, ty idiot, šetri si staminu. Dobre, lano. Aha. Že tu môžeme taviť materiál. Čo teraz robiť nebudem? Tu si môžeme vyrobiť. Mačeta. Pickaxe, takže sa bude aj ťažiť niečo. Super. Dobre, na to zatiaľ seriem. Potrebujeme sa ubytovať v prvom rade. V týchto dolách nič nevidím. Potrebujem bejvak. Nechcem tu behať, keď tu bude hmla. Hore nejaká veža. Čo by nebolo zlé.
Trošku sa rozhliadnúť a... A možno to mať ako dočasný šelter, že by? Medvede, medvede, pozeraj na medvede v prvom rade. A šetri staminu, gacek. Myslím, že si dáme kolu. Dobre, to nám dopilo aj trošku staminy. Dobre. Poďme pozrieť hore. Možno z hora uvidíme nejaký fajn dom. Tak. Nechcem rest. Chcem túto shotgunu. Máme kladivo, čo je fajn. Daj, daj. Náboje. Sakra, šlak, aby ťa trafil. Tuto dáme. Tak, tak. Zavri, nejaký skrap. Lieky. Sakra. Myslím si, že sa zbavím týchto dosiek. Pretože drevo si môžeme narobiť vždy. V kufri nie je nič. Po regáloch. A ešte tuto. Nič, absolútne nič. Ó, inventár, díky. Fajn, tak, zoberieme aj to drevo. Toto sa dá prehľadať? Nedá. Ale môžeme tu oddychovať na stoličke. Ale nie spať, zrejme. Dobre, shotguna. Dva náboje až. Dobre, čo by ale teoreticky mohlo stačiť na medveďa, ak... OK, teraz sa trošku rozhliadneme a... Toto vyzerá byť nejaký zaujímavý domček. Ale keby tu bolo niečo lepšie... Toto je nejaký kemp, tak tam pôjdeme pozrieť asi. A ak už by som našiel dom, tak nech stojí za to. No, vyberám, ja viem. Príde hmla, poserieš sa, gacek. Príde mist a koniec survival. Toto robím ale strašnú chybu teraz, že tu lietam s týmito vecami. No, ďalší medveď. Ty vole. Šetri staminu, šetri staminu. Dobre. Flaše zatiaľ nezbieram, mám jednu. Netuším, na čo slúžia. Asi zrejme až na alkohol, ale to bude ďaleko. Kým si budeme môcť paliť vlastný alkohol. Ale tieto tu vecičky, tie by som pobral. Dobre, takže teraz je čas vyhodiť drevo. Drevo si môžeme narobiť, pretože máme pilku. Oh. Tak trošku vznašajúce sa stromy. Dobre. Nevadí. Tu máme nejakú chatu. Tam je nejaký panelák, alebo čo to je. Dobre, dobre, dobre. Generátor. To je, či je funkčný. Dík. Wow. Bol normálne parkour. Lenže toto nie je dom, ktorý by sa dal zabrať. Stále nemám one. Páčidlo. Šlaga by to trafil. Nechce sa mi plávať. Tak to obídeme a skúsim pozrieť ešte tuto na ten generátor, či je funkčný. Nie je. Ale čo viem, tieto veci sa tu dajú rozoberať. Pokiaľ sa vám ukáže tento bar, ktorý vlastne ukazuje životnosť toho, že to má nejaké HPčka, tak to môžete rozobrať na súčiastky. Neviem, či vám to dá presne toľko, koľko by mal mať generátor, alebo skriňa, alebo stôl, alebo stolička, ak ju rozdrbete. Ale viem, že sa tu dajú veci rozoberať. Neviem síce, na čo to rozoberám, lebo nemám aj tak miesto. Ale uvidíme aspoň, čo z toho padne. Berie to do staminy. Uberá to aj zo sekery. Ježišmarja, ako som sa zlakol, to bol zvuk. Dobre, nejaké ozubené koleso, kopec krapu, komponenty,
Electronic part. Dobre, tak niečo vyhodíme. Zožerieme jablko. A tú elektrickú súčiastku by som zobral. Kamene vyhodím. Týchto je dookola dosť. No dobré. Toto sa nedá. Môžeme si zobrať lampu. So sebou. Ale kam si ju dám? Do ryti? Dobre, poďme to obehnúť. Fakt by to chcelo nejaký house. Dobre, prosím, prosím, dá sa zabrať tento dom? Nedá. A ešte je tu plno hajzlov. Šlaga by vás trafil. Čo ty pes? Poď von. Je dole. Tá sekerka je dobrá. Ale ja nemám miesto. A stilt! Tu máš do oka, ty pes! No tak, toto chcem. Vyhodíme... Neviem, čo vyhodiť. Vyhodíme zatiaľ toto. Ale... Jo to... Chceme náboje. Do brokovnice, pravda. A byť. Máme až 3 náboje. Bandáž. Dobre, nemám miesto. Nemám miesto. Bandáž určite chcem. OK. Tieto skrapy asi vyhodím sem, budem brať zatiaľ veci, ktoré si myslím, že sa mi hodia ako žrádlo. Veď tie skrapy potom nájdem. Náhodou upgrade inventára, hoši. Čo to tu je? Hunting arrow. Nemám miest. Dobre, je hmla. Tak sa zrejme usadíme tu. Zatiaľ. Aj keď sa to nedá zabrať. Nejako, ale... Dobre, sem hodíme žrádlo. Jediné, z čoho mám obavy, že je to dom, ktorý sa nedá zabrať a že tieto svine sa tu budú spavnovať vnútri. Čo by ma nasralo hodne. Dobre, oberieme pištol. Ďalšia sekierka. Komponenty. Lieky. Máme celkom dobrý loot, chcelo by sa to fakt usadiť. Žrádlo. To hodíme sem. Dobre. A už máme túto fajn hudbu. Tu som dával skrap, na čo som ho dával tam, nevadí. Rifle ammo, OK. Tu si dáme pištol. Máme nejaké náboje? Nula. Výborne. A tu ešte čo vypadlo z hnidy. A je tam. Dobre, čo som počul, dá sa tu spať. Teda určite sa tu dá spať, ak máte posteľ alebo tieto veci. Ale že sa tu dá prespať aj... Táto posteľ nefunguje? Nefunguje. Krista. Ak stlačíte sedmičku v raji, tak sa tu dá spať. Toto by som mohol prespať. Tak skúsme hodinku. Sejvni, Gacek, sejvni. 7. Hmla stále, tak skúsime prespať hodinku, či zmizne hmla. Ježiš, oni sa tu spavnili, že sa tu spavnili. A ja som prdeli. Preto som to sejvol. Nespavnili sa. Dobre. Takže. Trošku... Vymeníme sekeru. Jednu nechám tu. Soberiem nejaké žrádlo. Máme nejakú vodu. Tento obvod, aj to koleso nechám tu. Ako bude treba, budem vedieť, že tu je. A poberme si také asi najdôležitejšie veci. Potrebujem fakt house, kde sa môžeme ubytovať.
Tamto vidím niečo biele. Nič. OK. Wow. No to vyzerá na peknú haciendu toto. Má to aj auto pred sebou. Dá sa zabrať? Dá. Áno. Máme nový domov. Yes. OK. Tak toto je iná vila. Aha na to. Máme auto, ktoré môžeme upravovať. Dobre, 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 tak to nie je až také strašné. Takže tu z tejto chaty vlastne si prídeme zobrať potom všetok stav a uložíme to sem. Dúfam, že tu nebudú hnidy teraz. Kopec uloženého priestoru, áno. Potom to som túžil celý život. Ďalší nôž. Nebudem to vyberať teraz. Koľko máme? 3 čtvrte na 5 a už je nejaká tma. Čo máme tuto? Nič. Izba Harryho Pottera. No. Prázdne. No tak to sa zariadíme. No tak to máme fakt celkom slušný house. OK. Idem vyhádzať veci. A tu ešte nejaká miestnosť. Máme posteľ. Áno, môžeme spať. Nemusím ju vyrábať. Výborne, výborne. Tak toto bol dobrý find. Toto bude náš home na trošku dlhšiu dobu. Ja tu vyhodím žrádlo. Tuto bude žrádlo v tejto hornej skrinke. Šup. Žrádlo a voda. Ja si tu idem trošku porobiť poriadok s inventárom. Biofuel, jasné, z toho by si sa mal napiť. Ja si tu porobím trošku poriadok s inventárom a... viete čo? Nie, ja tu nebudem robiť poriadok s inventárom. Vyhodím všetko, čo sa dá. A pôjdem po ten stav, ktorý nám ostal vonku. Teda v tej chate. Pretože kým je ešte svetlo. Dobre, máme. No. Fakt sa skoro stmieva. Dobre, toto bola tá naša chata, že? Prosím, nech tu není medveď teraz, lebo tu lietam jak splašený kôň. No, máme tu aj svetlá, čo si môžeme pobrať. Blueberries, áno. Povedzte mi, hajzli, že ste sa nespavnili. Nie, dobre. Ak si zoberiem vaše veci, loot all, 2 minútky. Fajn, kde som ešte dal veci? Tuto. Scrap, daj. Tu som nedával nič. Aha, tak túto starú budu si môžete nechať, hoveda. Ja mám pekný fancy house teraz. Dobre, začína byť tma. Poberiem ešte dosky, čo vidím. A skúsime tam okolo domu pozbierať nejaké kamene. Máš v sebe niečo? Nemáš v sebe nič. Skúsim okolo domu pozbierať ešte nejaké kamene, nejaké styky, aby sme si mohli spraviť oheň. Ako napríklad tu. Dobre, čeknem ešte tu garáž, či tu je niečo zaujímavé. Máme burning barrel. Si ho zoberieme, dáme si ho tu, nech ho máme bližšie. Ak by náhodou bolo treba niečo osvetliť. No a... ešte niečo, jasné, ozubené koleso, daj. No, chcelo by to ešte nejaké styky. Kameňov mám koľko? Ha, až jeden. Ja som všetky vyhodil. Tak poďme skúsiť hľadať. Ešte kým je ako tak vidieť. Máme svetlo. Iha, daj. Nejaké súčiastky. Nejaké veci. Nič. Dobre, dobre, dobre. Máme dobré ubytko. Chcelo by to len nejaký matroš ešte na oheň. Hodín. Toto som si všimol. About few months to winter. To znamená, že sa tu menia ročné obdobia. To by bolo cool.
obvod, dosky. Dosky, nejaké komponenty. Wow, máme tu peň na drevo, čo je pecka. Na tomto si vlastne môžeme robiť palivové drevo, bude to trvať oveľa, oveľa kratšie. Ďalšia sekerka, nemám zase miesto, OK. A, tak idem vyhodiť veci. Dobre, veci mám vyložené, len tak rýchlo vyhádzané. Ale loot je loot. Nemáš v sebe nič. A, kola. Fajn, máme tu zopár aut, čo by sme mohli opraviť, čo, do čoho by som sa chcel pustiť čo najskôr. Toto som asi prezrel, že? Chcelo by to tie kamene, ale nemám. No, ďalší skrap. V sebe nemáš nič, to už som asi pozeral 4 krát. No tak, nejaké kamienky, daj. Neviem, či táto stavba nebudú banditi. Keďže je to také dosť opevnené. Dvakrát by som nepovedal, že nie, ale s brokovnicou, čo má 3 náboje, neviem. Neviem, či by sme zvládli. No tak kamo, daj ešte nejaký kameň. Dobre, bez staminy, nech sa tu teraz spavne medveď a budem vybavený. Po sérii. Keď už hovoríme, save. Koľko máme? 3 čtvrte na 7. Čekneme ešte len tie auta tu. Na ceste sú kamene, výborne. Aj nejaké styky. No tak, maj motor. Nemáš nič. Wow. Dobrý loot. Máš motor, výborne. Koľko to bude trvať? 20 minút. Risknem? Risknem. Daj. No tak. Nie, zase sa mi to buglo. Nedá sa mi presúvať inventár. Skúsim. Nie. Dobre, takže to savenem. A musím to relognúť. Takže chvíľku. A sme späť. Testing. Motor a už to ide. Tak, je to alfa. 20 minút, prosím, prosím. Nič ma nehryzni do ryti. A ideme domov. Ešte pozbieram nejaké kamene, čo tu vidím. Chcel by som pri dome zoťať ešte jeden strom, že si postavíme oheň. Tým, že som relogol, sa tu možno aj spavnili nejaké hoveda. Ale v tomto dome neboli, tak pevne verím, že... Že sme OK, sme OK. Dobre. Vyhodím stav, čo mám a skúsim pozrieť. Koľko teda máme kameňov, koľko máme stykov. Ja si to potom offline porobím poriadoky. Dobre, kamene 4. Styky. Poďme zvaliť ešte jeden strom. No dobre, nevidím zatiaľ žiadnych hajzlov. Dobre, padajú z toho aj styky. Dobre, popadali aj styky, výborne. Nejaké listie. Tak, a máme aj logy. Ježiš, to je tma. OK, dáme nožík a ešte by to chcelo trošku kôry na štart. Nejaké divné zvuky. Bežím domov. No dobre, máme nejaký kuchynský kútik, fajn, tak chcelo by to campfire, máme. Nefunguje to ako v 7 days, ja viem, že na drevenú podlahu by oheň asi nemal ísť, ale... tuto si spravíme kuchynský kútik, zatiaľ, playstation. Start build, 10 minút, fajn, staviaj. OK, máme oheň. Som ale pozeral, aby sme na ohni niečo mohli spraviť, potrebujeme na neho grill. Áno, tuto, alebo cooking pot.
Ne, dáme grill. Place a start build. No, zrejme sme Matroš mali u seba. Je mali. Čo mi chýba? Komponenty zrejme. Komponenty som mal tu a zrejme to je všetko. Start build, áno. Komponenty chýbali. Fajn, máme grill. Dobre, tak skúsime, nemáme drevo. Toto je creepy. Si spravíme nejaké drevo tuto. A, už mám miesto na sekeru. Interact, chceme spraviť nejaký firewood. Áno, 2 minúty. A sprav ešte jeden. Máme u seba logy, tieto veci nemusíte dávať do toho, to stačí ich mať u seba. Ale tento pene hodne pomôže, že to, ten firewood si vieme vyrobiť úplne rýchlo. Bolo to 2 minútky alebo koľko? Dobre, interact. Dobre, čo tu dáme? Fuel. Starter, potrebujeme zápalky. Tie som dal kam? Tuto. Máme 9 zápaliek. Nemám čo na to mohli robiť momentálne teraz, ale skúsime, prečo nie. Accelerant nemáme nejaký. Dobre, ignite 60%, takže ako long dark. Máme nejakú šancu, že ten oheň spravíme alebo nespravíme, ale ak by som tam dal ten kanister. Skúška. Je to predsa len benzín. Áno, 160%, dobre. A benzínu by sme kvázi mali nájsť, neviem čo to zožerie teraz z tohoto benzínu, dúfam, že nie všetok. A nie, iba kúsok. Takže sa to oplatí. Nevšimol som si ale nikde, že by sme mali nejaký skill, kde by sme si vlastne mohli budovať tie skilly, čo sa týka výroby ohňa a tohoto. Zatiaľ som to nikde nenašiel, takže... Dobre, oheň máme na 4 hodiny. Výborne. Ja mám na ňom čo robiť, takže všetko nechám tu a... Máme nejaký hlad, máme nejaký smet, ale žrádla sme našli dosť. Ja myslím, že na prvú časť stačilo. Máme celkom dobrý loot, máme úžasný barák. Z čoho sa strašne teším. No a ja tu prespím, vidíme sa v druhom dieli. Chcel by som sa trošku vrhnúť na to auto teda. Aby sme boli trošku pohybliví, pretože má to aj kufor vlastne. Kopec lootu sa nám zmestí tam a lootovať s tým mapu bude hodne zaujímavejšie, myslím si. Dobre, takže na dnes by bolo. Vidíme sa v ďalšom dieli. Zatiaľ, čaute.